bylo další? Zložíte na vidličku. O, už ísť, ale to už si dává. Do tela už to dává. Dobre sa najedla, Veru. Výborná. Kapitá, už je zase tady. No, a tak se to... Ano, vidíme, už to plačí. Po jednom. Naši sa to len strídajú, ale ani. A rýchlo, už sa daj. My sa len... Daj si druhý tým. No a naberaj si to viac, to nejde napichnúť. Tak to pozri. Miro, čo to dievčatá podvádzajú? Oni otočili šesku. Chudák, ten už si to ještě akorát nabrat. To si to chutilo.
koľko? Pomalšie, po kúskoch, ne celé. Nika, počkaj, požváchaj pekne. Požváchaj. Ešte teraz dva kúsky. Nie.